No dobre. Hoši a hošky, neviem, či poznáte Hafo, teda názorná ukážka. Myslel som, že teda nepríde niečo horšie. Bohužiaľ som sa zmýlil, pretože tu máme toto. David Key feat. Juliana Santi. Dosť Barbie cover. Vyšlo to pred 22 hodinami. Tuto môžeme dať akože takú menšiu akože schýlku, čo sa ocitla na Instagrame Gululunky. Proste mi to príde, že to je proste prehlučené strašne tým autotúnom a tak. Príde mi to hrozné. Proste, že to je prehlučené strašne tým autotúnom a tak. Proste hrozné niečo. No tak som sa rozhodol, že teda spravíme menšiu reakciu na tento single, ale akože spieva sa tam o dikoch, že akože fajčí diky a neviem čo. No a v tejto chvíľke pán Davidko zabudol zapnúť nahrávanie zvuku, takže z toho klipu bolo počuť totálne hovno, takže sa ospravedlňujem a budem vám sa iba hádzať reakcie, čo som na to povedal, čo som spravil, čo som na to povedal a čo som spravil a čo som na to povedal a čo som spravil. Takže ideme spať na video. Podľa mňa hrozný text. No, že vyfajčí raperom za 20, to je proste, to je hrozné niečo. Ale príde mi to, že to je taká tá provokácia, samozrejme zase LGBT. Proste čistá provokácia mi to príde. Pozri sa. Mne nevadí, keď je niekto gay, alebo lesba, alebo niečo. Nevadí mi to, pokedy mi to nestrčí do papule, že ja som gay a to je super a neviem čo. Nepríde mi to v pohode, keď práve že takýchto ľudí nemám rád. Akože, nie že tým, že je gay, ale že takých, čo to každému strčí do papule, do ksichtu, do všetkého, že proste ja som gay, proste som gay a strka ti to do papule všade a proste nemám to rád, keď to všade niekto strká. Proste text nemá zmysel, nemá hlavu, petu, proste je to preautotunované a nedá sa to počúvať, proste to je hrozné. Podľa mňa Hafo je na tom o dosť lepšie, jak toto. Proste nedáva to zmysel, hlavu, petu, proste trepe sračky a je to proste single. Aspoň na Fitpix. Ale ten popisok ešte na tom Instagrame je dosť vtipný. Že akože robia, že to je hit, neskutočný, hej. Robia, že to je neskutočné, skvelé, perfektné. Tie komentáre, ty vole, prepáč, ale znie to extrémne hrozné. No kámo, vážne. Prúser toto, aby už spieval každý, kto o speve nevie ani prd. To už je asi aj moc. Toto není ani pesnička, ani spev, ani nič. To je tragédia, kámo, to je hatlanina. Proste úplne o ničom. Strašne o ničom. Nič horšie som nepočula, no toto je hrozné, kámo, niečo. Toto je strašné. To sa fakt nedá, proste. To je hrozné niečo. Dobre, spravte si teda okolo toho hlavičku sami a vidíme sa pri ďalších teda videí. Asi, neviem.